najlepšia atmosféra a energie sú vnútri, v chalúbke, to nie je chalúba, ale chalúbka. To na rozmeroch nezáleží, pán Banáš. Na srdci, áno, to je taká veľká, jak moje srdce. Áno. No poďte, nech sa páči, poďte sa pozrieť. Ďakujem. Pre mňa chalúba je až v druhom rade nejaká nehnuteľnosť. To je pre mňa energia, to je pocit, to je emócia. Je to tak. Nie je nutné mať chalupu s piatimi izbami na každom poschodí. Niekedy úplne stačí jedna izbietka, v ktorej cítite ten správny pokoj a pohodu. No, keď príjem na chalupu, tak si zásadne, toto je taký môj talizman, lebo ja sa chodím väčšinou teda tvoriť alebo meditovať, ale okrem toho to je veľmi praktické, lebo tu je väčšinou zima, chladno, tak toto si musím natiahnuť, aj teraz to robím, prehrejem nohy, od toho sa mi mozog prehreje. Ale neštrikovali ste ich? Nie, to mi moja sestra štrikovala. Fakt? Čiže vlastne teraz sa dozvedajú moji čitatelia, že v čom je kúzlo úspešnosti mojich kníh v ponožkách. To som potom prekrvie hlava, už to ide.